Pre aktiváciu vašej Edenred karty navštívte webovú stránku www.mojedenred.sk. Kliknite na Používateľ. Otvorí sa vám stránka s prihlásením, zvoľte možnosť Vytvoriť účet. V prvom kroku vyplňte svoju e-mailovú adresu. Stlačte ďalej a vytvorte si heslo, ktorým sa potom prihlásite do svojho účtu. V treťom kroku vyplňte svoje osobné údaje, najmä priezvisko, krstné meno, vaše telefónne číslo kvôli dvojfaktorovému overovaniu a zvoľte jazyk. Môžete vyplniť titul a váš dátum narodenia. Následne potvrďte podmienky a navoľte si požadované oznámenia. V piatom kroku zadajte sériové číslo zo zadnej strany karty a aktivačný kód zo sprievodného listu, s ktorým vám bola karta doručená. Teraz prejdite do svojej e-mailovej schránky a potvrďte overovací e-mail. Tlačidlom sa vráte na hlavnú stránku a prihláste sa do vášho konta. Vyplňte vaše telefónne číslo a zadajte overovací kód z SMS správy. Po prihlásení sa vám zobrazí okno Aktivujte si svoju kartu. Stlačte na Pokračovať. Kliknite na sekciu Spravovať moje karty a peňaženky. Zvoľte Aktivovať kartu. Po chvíľke je karta aktívna. Svoj PIN kód od karty rýchlo zistíte cez Zobraziť PIN. Ľahko si overíte aj aktuálny stav vo vašich peňaženkách. Keď sa vrátite na hlavnú stránku, môžete si jednoducho vyhľadávať akceptačné miesta. Prajeme vám príjemné nakupovanie s kartou Edenred.